Boli ste niekedy v živote po škole? Nie. Už si nepamätám. Ako si ty na tom so spievaním? Všetky skola by sa rozbili, kebyže začnem spievať, takže radšej nie. Tak v tom prípade ťava po česky je? Velbloud. Velbloud, výborný. Sme sa dohodli, že teraz pôjdem ja kresať, pretože minula bola mamina. Nedopadlo to najlepšie? Vôbec. Po škole s Martinom Chinoranským dnes o 18.25 na Jojke.